Dobrý deň, dámy a páni, ja vás vítam u nového videa. Dnes si tu urobíme video, že aké internetové stránky práve fungujú na Windows XP. Takže ideme na to. Ideme na Mozilla Firefox, pretože tá jedine funguje správne. Haló, kedy pôjdeš? Haló, pôjdeš? Čo? Čak tak to predtým nefungoval. Takže prvú stránku vyskúšame nike.net. Hľadať. Funguje. A teraz ideme na to. Či otvorí nejaký súbor v tej hre. Áno, otvorí. Seznam.cz. Haló. Počujeme sa. Pripojovanie. Už to tam upáluje. Vidíte? Vidíte? Teraz si to nás stojám. Funguje to. Len kde sú obrázky. To tu mi chýba. Ale hlavne, že prečítalo, že to dokázalo zobraziť logo seznam.cz. youtube.com. Niečo robí. Počkaj, ono ma to nehodilo na YouTube, ale na nejakú inú stránku. Počkaj. Takto je to lepšie. Dáme YouTube. Čítajte pozorne. Aktualizujte si prosím prohlížeč. Áno, tento prehliadač je aj pre Windows 98, takže Takže ideme na to. Pripomenúť pozdej. Vyzerá to celkom nádejne, ale i tak neverím tomu, že by to otvorilo. Logo sa načítal, to je hlavné, ale kde je obsah videí a tak? Haló. No nič, dajme tomu, že YouTube nefunguje. Zoznam.sk. Trochu to opravíme. Funguje. Funguje zoznam.sk, to je hlavné. Katalóg, Google, práca, telefónne číslo, to nás nezajíma. Hlavne, že tá webová stránka funguje. Asi sa nám to zvrtlo. Neodpovídá.
Ináč toto stará šunka beží na procesore Intel Atom, takže ja za to nemôžem, že ten počítač je pomalý. Haló, pôjdeš? Pôjdeš ty? Ja, on proste... Áno, ukončiť. Ale ono to nerobí. Takže si asi počkáme. Dajme tomu tak, že sa to zvrtlo a teraz asi budeme musieť reštartovať počítač. Neviem. Pretože tento počítač má 0,99 GB RAM. Má to skoro 1 GB. Lenže ten výrobca ramiek dal, že to je 99 MB, takže minus 1 MB. A jak som už rozprával, procesor Intel Atom. A najhoršia grafika na svete od Intelu. Samozrejme, že to nie je Intel Arc a také nové veci, čo už Intel vymyslel. Ale, no. Takže teraz si vydať. Ja budem 1 580 rokov nad týmto počítačom. A to už nie je chytné, kámo, to už nie je chytné. Konečne. Už je vypínaní. Dúfam, že som teraz nevypol celý počítač. Jak takto to vyzerá, keď ho spustíte? Po niekoľkých sekundách to konečne po tých rokoch nabehlo. Berte to, že je to sranda. Ale nie je to vtipné. Ja sem počítač... Dostal jsem právě písemný vzkaz, prý se mnou dlouho ztrácela jen čas. Uteče spousta vody v řece, než ji zas potkám v diskotéce. Může být s nás dvou světový pár, jestli se smůžu dát jí věčný dar. Až mi to dojde, vrátit se s ním, bez ní se ploužák nenaučím. Céčka, sbírá céčka, v tom je ta léčka. A já jsem o tom neměl ani zdání céčka, že sbírá céčka. Tak co mi brání, jen abych sehnal je a běžel za ní céčka. Už to konečne nabehlo a zatiaľ sme len 5 minút skúšali webové stránky a z nich teraz tieto minúty sme museli čakať za tou pomalou starou. No nič, ideme na ďalší web. Centrum.cz. Prosím, nezamrzni. Prosím, veľmi ťa pekne prosím, nezamrzni. Keby ste chceli vedieť, čo je toto, tu. Á, funguje to. Rozumiem a príjmam. Klikni na to, ty. Viete čo? Podľa mňa tento počítač je hlúposť. Ako v tých dobách to bolo docela veľká kvalita. Ale teraz... Teraz vyskúšame niečo nové. Nejaké iné webové stránky, ktoré sú už nové. Takže napríklad Internet Archive. Internet Archive.
archíve. Tak, internet archív. Ako na Google to zobrazí. Ale čo, webová stránka? Podľa mňa ten počítač zase zamrzne. Halo, to je všetko? No toto bude... Tak dajme tomu, že to nefunguje. Pretože hlavné je, že tu je logo, ale web nikde. Takže ďalší web, ktorý nefunguje. Takže ukončíme. A ideme na ďalší. A to je... bez kriedy. Áno, poď. Poď, skorábko stará. Už aspoň čo robí. Konečne. Počkaj, čo? To sa teraz stalo. Tabulka s heslom kde? No a toto tu sú súbory, ktoré nám poslali učitelia. To sú zase nástenky a tak, potom nová súkromná pošta a tak ďalej. Proste tomu musím dať cenzúru. Teraz pôjdeme na ulož to. Ulož. Enter. Poď! Jo! Tak, ulož to disk. Potom si skúsime nájsť na tomto počítači, no, keď to pôjde, tak môžeme si napríklad pustiť, jak pôjde na tom hudba. Takže ulož to. Ale ja chcem ísť na originálnu webovú stránku. Ja nechcem ísť na ulož to disk. Ulož to. Alebo viete čo? Dám ten, jak sa to menuje? Gozo. Gozo. Tak. Ja nemyslím ostrov, ale webovú stránku. Gozo Finder. Finder. Tak. Prosím, teraz nezmrzni. Nevyzerá to celkom dobre, či? Nie, nevyzerá to dobre. Takže ďalší web, ktorý nefunguje. Zatiaľ sú 3 nefunkčné weby, ktoré idú na tomto počítači. 3. Prvý je YouTube, druhý je Internet archív a tretí je ten Gozo Finder. Teraz skúsime dať Spotify na to nepôjde. Skúsime nejakého youtubera dať. Akože, no. Takže dáme Vítek. Vrtek. Vítek.com. Aha, vítekshop.cz. Shop.cz. Ideme na to. No a tu máte Vítkovú webovú stránku. To je ale notebook na... Toto je najhorší notebook, ktorý som dakedy ovládal. Pridať výmeninku, schváliť bez ňa.
Takže webovka funguje. Ale zamrzol nám počítač nejakou záhadou. No hej, ale... Dajme tomu, že ako internetová stránka to nájde. Ako to nájde. Ale proste nám neukáže to hlavné. Vitkov merch, Saro merch, hej, chápete? Takže to bol Vitek. A ešte vyskúšame... počkať. Skúsme Atlas. Počkať. Čo má Atlas s centrom spoločné? Však túto fotografiu som videl. What the hell? Prečo je to tak? No nič. Takže... teraz... napíšte mi dole do komentárov, že jaký web by sme mohli vyskúšať na budúce na tomto počítači. Pretože ja tých webových lokalít nepoznám až tak veľa. A áno, mohli by sme vyskúšať nejaké webové stránky práve na tomto starom schátralom počítači. Ak sa vám video toto páčilo, nezabudnite dať odber, zvonček a like, aby vám neuniklo žiadne nové video. Majte sa krásne a čau.